Skôr než začneme, chce niekto vystúpiť? Napriek tomu, že je to ťažké prijať, kapitán Amerika je v očiach Shieldu utečenec. Cena slobody je vysoká, ale ja som ju ochotný zaplatiť. Captain America, zimný vojak. V sobotu o 20:35. Ako rozoznáme dobrých od zlých? Ak na teba strieľajú, sú zlí! Na Jojke.